keď už to ten lekár povedal, tak nás to tak istým spôsobom zasiahlo, ale nie kvôli tomu, že by sme nedokázali prijať svoju dceru, že aká je, že je iná, alebo že teda bude fungovať inak, bude svet vidieť inak, to vôbec nešlo o to, ale skôr nejaký strach z budúcnosti, alebo čo bude, lebo ako rodič idete do neznáma, aspoň na začiatku. Ja si myslím, že to neznáme je vždy, ale teraz si začnete študovať a podobne, čo to znamená, čo to obnáša, čo máte robiť a ten strach tam je, až kým nepochopíte, že OK, proste bude to fajn, hej, ale môj muž našťastie bol taký, že bol z toho smutný na začiatku, ako samozrejme aj ja, ale my sme sa tak na začiatku veľmi podržali. Keď ja som mala také nejaké ťažké dni a ma to tak nejak premohlo, tak on bol ten, čo podržal tú rodinu, že neboj sa, bude to OK a naopak.